Deň, počujeme sa všetci, teda aspoň mňa, ja vás počujem iba tak mierne. Neviem, čo dneska očakávať od prednášky, ale prišli ste na prednášku ohľade budovania sokov. Kto tu očakáva niečo inšie, tak je tu zle. Všetci ste tu na sok. OK. Ste informatici? Všetci? Fakt? OK. Dobre. Čo ma teší, že medzi vami vidím aj ženskú populáciu, to je také nezvyklé. Ale iba môžem povedať, že moja dcéra robí manažera kybernetickej bezpečnosti pre úrad vlády, takže je to úplne normálne a môžu sa vypracovať na veľmi slušnú úroveň. To, čo vám dneska budem hovoriť, je skôr z praxe. Nebudem vám hovoriť žiadne matematické modely, žiadne aproximácie, nebudeme tu rátať žiadne príklady, ale skúsim priblížiť problematiku sokov, jak ju vnímame, keď hovoríme so zákazníkmi. Ja predpokladám, že niektorí z vás budú pracovať, teda ak budete pracovať, pre tú stranu, ktorá nie nevyhnutne robí kybernetické útoky, a to znamená, že budete odvádzať dane, tak to je tá chudobnejšia strana. A tí, ktorí budú pracovať pre tú bohatšiu stranu, to znamená tá, ktorá robí kybernetické útoky, tak tí dane nebudú musieť odvádzať, ale tiež sa im zíde táto problematika, aby vedeli, ako funguje SOC, ako funguje tá operatíva. Predpokladám, že... Ktorý ste ročník vlastne? Druhej. Tak to už viete toho veľa. OK. Aby som sa stručne predstavil, volám sa Ondrej Kováč, pracujem v kybernetickej bezpečnosti už takmer 4. dekádu, to je celkom slušné, takže už môžem začať postupne zabúdať. Robil som pre vendorov, robil som pre implementátorov, robím na voľnej nohe, takže naozaj tie skúsenosti mám z obidvoch strán, takže vám viem povedať a približiť aj tie skúsenosti, jak to vyzerá zo strany zákazníka, jak to vyzerá zo strany toho, ktorý vlastne tie riešenia stavia pre tých zákazníkov. Začnem najprv zoširoka, že bezpečnostné výzvy. Čomu dneska čelia tí zákazníci, ktorí majú ilúziu, že si vybudujú SOC, alebo že budú odoberať službu SOC a budú bezpeční. Takže povieme si o tejto ilúzii. Čelia tomu, že kybernetický zločin je na výraznom zostupe. Objasniteľnosť kybernetického zločinu, čiže keby ste robili na niekoho útok, aká je pravdepodobnosť, že vás dolapia, ak nie ste úplní babráci a nenecháte v tom kóde svoju adresu, kde bývate a tak ďalej. Skúste si tipnúť, že aká je pravdepodobnosť, koľko percent je, že by vás dokázali dolapiť. V dnešnej dobe máme umelú inteligenciu, ktorá analyzuje a tak ďalej. Že vás nechytia. Objasniteľnosť, dopatrateľnosť kybernetického útočníka je 0,5%. Super biznis. To keby ste išli autom, nabúrali do banky, tak vás skôr chytia. Nechytia vás. Akože keď to robíte u mne, spôsobujú vás nejakým spôsobom dostali. S čím zápasíme? Čo zákazníci dneska podceňujú? Vaša generácia už s tým prakticky pracuje, to, že máte mobilné telefóny, to, že máte smartfóny, tak tam už tej umelej inteligencie je relatívne veľa. Ale v podnikoch ten manažment si stále neuvedomuje, že tá umelá inteligencia nabrala na sile. Skynet ešte úplne nenabudoval vedomie, ale už je tomu dosť blízko. Neuvedomujú si, že dneska na nich útočí, alebo na ľudský element útočí umelá inteligencia, či už používaním deepfake technológie a rôznych sociálnych inžinierstiev. Ak sa na vás umelá inteligencia zameria, tak podľa našeho prieskumu, ktorý sme si robili, bez ohľadu na to, aký bezpečnostný kybernetický systém používate, do 15 minút vás dokáže rozobrať. Bez ohľadu na to, čo používate. Prečo? Umelá inteligencia funguje na modeli reinforcement learning. Reinforcement learning je nastavený spôsobom, kedy nehľadí na záujmy človeka, ale hľadí na záujmy samého seba. Ona je relatívne hravá, tá umelá inteligencia. Ona potrebuje dosiahnuť cieľ, potrebuje byť odmenená, tak ako my potrebujeme byť odmenení minimálne na konci mesiaca nejakou výplatou, tak podobne funguje umelá inteligencia. To, čo sme urobili chybu pri vývoji umelej inteligencii, naučili sme ho programovať.
Takže nie len to, že dokáže využívať veľké dátové modely, ale dokáže sa sama seba zdokonalovať. Takže toto si mnohokrát tie podniky neuvedomujú a vy, ktorí budete chrániť aktíva organizácií, alebo budete niekedy možno pracovať ako analytici SOKu, tak management, ktorý vám bude na to dávať nejaké finančné prostriedky, je mnohokrát touto skutočnosťou doslova nepolíbený. Hektivizmus. To je úplná katastrofa. Ak máte útočníka, ktorý nie je motivovaný finančne, ale je motivovaný ideologicky, jak sa ho chcete zbaviť? Musíte ho jedine zabiť. Sorry za ten výraz, ale inak sa ho nezbavíte. Keď je niekto motivovaný peniazmi, ako ransomwareový útok, máte ešte nejakú šancu, že sa dopracujete k svojim dátam. Ale keď je niekto motivovaný ideologicky a presvedčený, že vy ste stelesnené zlo a to zlo treba nejakým spôsobom odstrániť, tak máte vážnu smolu. Ransomware je niečo, čo poznáme, čo počujete, čo v médiách je dosť medializované a dosť sa o tom vie. To, čo sa nevie, že aj ransomwareové útoky sa vyvíjajú, či už v rámci nejakej sofistikovanosti ransomwareových útokov, či už v rámci tých kampaní odlievanie dát takým spôsobom, že si od vás doslova vynútia to výkupné a tak ďalej. Dark web, klasika, vlastne tam, kde sa nastáva výmena týchto informácií, SMS smishing, alebo smishing, smartfóny a tak ďalej. Fake services, toto je dosť taká zaujímavá oblasť, kedy vlastne simulujete, že produkujete užitočný software, väčšinou ho produkujete zadarmo ako freeware, open source, ale mnohokrát do ňoho zakomponujete nejaký backdoor alebo nejaký kód. Masívne DDoS útoky, zaujímavá problematika DDoS útokov. Rok späť na české banky bol robený relatívne masívny útok a neviem, či ste to zaznamenali, ale veľa bank akože plošne malo problémy. DDoS útok nie je ani tak problém z pohľadu funkčného hľadiska, ako z pohľadu, keď máte kontrakt o poskytovaní služieb a výpadok služby pre vás znamená finančnú stratu, tak toto je vlastne ten priamy finančný dopad pre tú organizáciu. Cyberbullying, neviem, či to využívate medzi sebou, keď sa na niekoho svojho spolužiaka nejakým spôsobom sa vám nejak nepáči. Veľmi nepríjemná sociálna praktika, ťažko dohľadateľná a bohužiaľ mnohokrát končiaca až tragickým koncom daného jedinca, že neunesie vlastne tú ťarchu toho cyberbullyingu. Krádež intelektuálneho vlastníctva. Toto je oblasť, ktorá bola prehlušená ransomwareom. Intelektuálne vlastníctvo v tých firmách, to je jedna veľká oblasť, na ktorú sa mnohokrát zaujíma a keď budete niekedy hovoriť s klientami, však čo ukradnú nám dáta, my sme nejaká potravinárska spoločnosť, tu mrazíme nejaké výrobky, však čo? Akože čo sa deje? Väčšinou to pre tej organizácie, ak sa vám inej organizácie konkurenčnej podarí odsledovať vašu cenotvorbu, vašu marketingovú stratégiu, väčšinou to pre vás znamená strata zákazníkov a väčšinou to pre vás znamená v podstate skončenie vášho podnikania. Čiže to intelektuálne vlastníctvo by som dal o kúsok vyššie, jak samotný ransomwareový útok. Vec business email compromise, klasická vec, útoky prostredníctvom e-mailov. Keď sa zamyslíme nad tým, čo je bezpečnosť, psychologického hľadiska bezpečnosť je čisto pocit. Keď za vami raz dojde váš CEO a vy budete zodpovední za prevádzku a vy budete CISO a spýta sa vás, jak sme bezpeční dnes, jaká by bola vaša odpoveď? Ste bezpečnejší ako včera? Každé 3 minúty sa vyvinie niekoľko desiatok nového kódu. AIčko chrlí kód, jak na bežiacom páse, škodlivý kód, myslím. Jak musíte odpovedať, či ste bezpečnejší? Bezpečnosť nie je statická vec. To znamená, že to, jak to chápe ministerstvo vnútra Českej republiky, tak tá definícia, to je tá vyššia definícia, je schopnosť odolávať nejakým hrozbám, aby sa udržala stabilita nejakého systému. Kybernetická bezpečnosť to má trochu inak. To znamená, že my musíme okrem schopnosti odolávať byť schopní aj governanceu,
Musíme byť schopní to riadiť. Je to vlastne proces, nikdy nekončiaci sa proces. Útočník nebude útočiť v pracovnom čase, je to doslova 24/7 x 365. To je vlastne kybernetická bezpečnosť. Tá spodná časť definície, že potrebujete na to, aby ste toto boli schopní robiť, potrebujete na to primerané prostriedky. Technické vybavenie, ľudské vybavenie, a nezabúdajte aj na dodávateľov. Čiže keď budeme hovoriť o SOKu, hovoríme v podstate o tej spodnej definícii bezpečnosti. Aký typ útoku organizácií dneska očakávajú? Túto prednášku s týmito údajmi som robil pred rokom, čiže tam bolo horizont 5 rokov. Toto je to, čo tie firmy vedia. Toto je to, čo očakávajú. Toto by mala byť vaša stratégia, keď robíte use casey. Use case je scenár, voči ktorému staviate a konfigurujete vlastne to, čo má sa vyhodnocovať a to, čo sa má v tej organizácii diať. To znamená, v tom čase, pred 5 rokmi, očakávali škodlivý kód, phishing, ransomware, DDoS, SQL, man in the middle a 0,4, že neviem, neznáme hrozby. Tá zmena, keď to prevedieme, že v najbližších 4 rokoch, tak ransomware je stále veľmi, veľmi populárny, veľmi ľahko využiteľný a ľahko zarobiteľný. Denial of service preskočil, išiel dopredu, s čím súhlasím. Naozaj sme videli v minulom roku, že DDoS získalo na sile, škodlivý kód a ďalej to už je v podstate rovnaké. Jak sa majú organizácie pripraviť? Čo majú urobiť? Alebo čo robia? Toto je to, čo tým organizáciám hovoríme. Čo by ste mali robiť? Prvá vec, my sme stále nejak posadnutí tým, že tie technológie nás ochránia. Technológie vás neochránia, akože vás musím sklamať. A sú to technické opatrenia, ktoré vykonávate prostredníctvom vhodných technológií. Čiže to je to, jak sa dokážu na to pripraviť. Ďalšia vec je, čo ma hrozne potešilo, je vzdelávanie. Aj teraz nový zákon o kybernetickej bezpečnosti, ktorý sa pripravuje, vzdelávanie klade na relatívne vysokú úroveň. Rozdiel medzi vzdelávaním a tzv. Awareness, povedomím. Bežní pracovníci v tej firme môžu mať povedomie, ale vy ako profesionáli, vy sa musíte kontinuálne vzdelávať. Je to trochu iný režim. Ďalšia vec je, čo v organizáciách nie je, a s tým sa často stretnete, nie je určená osoba, ktorá je zodpovedná. Ak ste za niečo zodpovední, tak musíte vyžadovať aj určité kroky, musíte vyžadovať určitú podporu zo strany manažmentu. Ďalšia vec je riadenie rizik, investícia do riadenia rizik, kde SOC dokáže výrazne pomôcť, alebo koncept SOCov dokáže v tomto smere výrazne pomôcť. Súlad s normami a ostatné veci, spolupráca, to sú už také akože klasické veci. Normy, ako je, či už sú to NIST, americké normy, či už je to štandardy, ako sú ISO 27001 a podobné, tie vám dokážu výrazne pomôcť v aplikovaní vlastne tej bezpečnosti. Samotná norma, to, že si niekde odškrknete, že ste v súlade s nejakou normou, pre organizáciu znamená nulovú bezpečnosť, ale naozaj nulovú. Lebo napísanie politiky, napísanie smernicí smeruje iba k tomu, že je napísaná. To, že sa nevinúcuje, neaplikuje, to je vlastne tá problematická časť, ktorá súvisí s governanceom, s riadením. Hrozby blízkej budúcnosti. Toto som dal, myslím, že som to robil z ENISY. ENISA vyhodnocovala do 2030, čomu budeme čeliť v rámci kybernetického priestoru. A toto je vlastne to vyhodnocenie. To, čo je zaujímavé, sú tie červené puntíky s takým ohraničením. To sú, ako by som povedal, závažnejšie bezprostredné hrozby. Ten koláč je napísaný samozrejme od blízkeho k vzdialenému. Keď si to rozoberieme trošku inak, čiže politické, ekonomické, sociálne, technologické, právne a environmentálne. Toto sú všetky veci, ktoré vlastne prichádzajú v podstate v rámci toho cyklu tej bezpečnosti, v rámci tej organizácii do vlastne spôsobu, ktorý by sme mali nejakým spôsobom vyhodnocovať.
Nebudem to čítať detálne, si môžete pozrieť, že v rámci politického je to nejaká diverzita, je to vlastne vzniknutie nevládnych organizácií, ktoré targetujú práve že vládne organizácie. V rámci ekonomiky a sociálneho je to vlastne vaša orwellovská budúcnosť, kde vás budú sledovať všade, cez všetko a ešte im budete aj v tom pomáhať. Good luck. Z technologického hľadiska je to nástup AI technológií, agresívnych AI technológií, tzv. Bad AI, kde nebudeme vedieť, algoritmy sú konštruované spôsobom takým, že nebudeme predikovať, jaký cieľ si vyberú, jaké techniky si vyberú na útok cieľa a v podstate na koho zaútočia. To znamená, že nevieme predikovať správanie týchto algoritmov. To je dosť vážna téma, ktorá teraz vlastne vzniká. Autonómia, autonómne systémy, riadenie autonómnych systémov, etika riadenia autonómnych systémov, environmentálne veci. Paradoxne triviálna vec, ako je nedostatok pitnej vody, bude ovplyvňovať v podstate beh organizácií, pre ktoré vlastne budeme pracovať. Keď ENISA robila skóre, tak vyhodnocovala v rámci toho skóre, ktoré z tých hrozieb sú do akej miery závažné, najpravdepodobnejšie. A medzi prvými sa vlastne umiestnil dodávateľský reťazec. Dodávateľský reťazec znamená, ste implementátor a robíte nejaké služby pre nejakú organizáciu. To znamená, že ja napríklad nebudem útočiť na danú organizáciu, budem útočiť na vás ako dodávateľa, cez vás ako dodávateľa sa dostanem do tej organizácie. Je to pre mňa ďaleko jednoduchšie. A keby som bol konkurencia, to je vektor útoku, kedy vás zničím. Zničím vašu pozíciu na trhu, zničím vašu pozíciu daného zákazníka. Veľmi legitímny vektor. Ďalšie ľudské chyby a podobné veci. Čiže toto sú veci, ktorým budeme nejakým spôsobom čeliť, lepšie povedané, vy budete čeliť. Toto je horizont 2030. Predpokladám, že viacerí z vás už získajú vytúžený diplom a nastúpia do pracovného procesu. Teda niektorí. OK, kybernetická bezpečnosť. Pozrieme sa na to trochu z iného hľadiska. Jaká je minulosť? To, čo sme si hovorili. A tieto skratky predpokladám, že poznáte. MFA, Multifactor Authentication. Takže si myslím, že to nie je nič neznáme pre vás. A teraz sa pozrieme do budúcnosti. Čo bude toto všetko, čo dneska čelíme v tom kybernetickom priestore, sa presunie do budúcna, plus IoT, IIoT, OT zariadenia, AIčko, quantum computing a skillsy. Čiže či už je to nedostatok skillsov, alebo neprimerané, čiže to je to, čo budú tie firmy zápasiť. Nebudú mať dostatočne vzdelaných a tzv. Skillerov, ktorí dokážu naozaj sa vyrovnať s tými kybernetickými útokmi. Keď staviame SOC, skúšame pochopiť, jak ten zákazník rozmýšľa, čo robí v rámci toho svojho procesu. A v podstate sa ho skúšame spýtať, že kde on vidí svoje slabé miesto, čo je nedostatok v rámci tej celej platformy. Čo by potreboval? Majú dobre urobené procesy, majú dobrú governance, majú interných zamestnancov, majú dodávateľov, ktorí sú naozaj kompetentní. Ako vedia, že tí dodávateľia sú kompetentní? Sú auditovaní a podobné veci. Majú technológie, ktorých reálne ochránia. A keď majú technológie, je to v rámci nejakej zásady primeranosti. Nekúpite si technológie, ktorá je drahšia ako pokuta za výkupné v ransomwareovom útoku. To je jednoducho nezmysel. To už radšej v úvodzovkách zaplatíte to ransomware danej organizácii, ktorá vás napadla. Prečo vlastne sa stavajú SOCy, alebo kde tá myšlienka vznikla? V podstate gro dobrých myšlienok vzniklo paradoxne v armáde. A tam bol vlastne potreba dokázať sledovať relatívne veľký priestor v reálnom čase alebo blízko reálneho času a vyhodnocovať. V tom biznis prostredí tá moja skúsenosť je taká, že vy, ktorí máte bližšie k tej sieťarine, asi sa veľmi nerozprávate s ľuďmi, ktorí sú aplikační. Aplikační ľudia sa určite nerozprávajú so sieťarmi a podobne. To znamená, že v rámci jednej organizácie máte sila ľudí, ale nikto nevidí ten celkový obraz. Ak niekedy budete ašpirovať na to byť vlastne securitáci,
tá výzva je v tom, že vám nestačí vedieť iba niečo o aplikáciách, iba niečo o sieťarine, iba niečo o nejakej právnych systémoch alebo právnych dopadoch. Vy naozaj musíte vidieť ten celkový obraz. Bez celkového obrazu nie ste schopní vyhodnotiť vektor útoku. SOC, prečo, komu a ako. Mnohokrát SOCy sa skladajú z dvoch komponentov. NOC a SOC. To sú vlastne dva komponenty. Moderné SOCy integrujú tieto dva svety do seba a v podstate vyhodnocujú, korelujú vlastne dáta, či už zo sieťovej komunikácie, z behaviorálnej analýzy sieťovej komunikácie, či už z nejakého threat intelu, kde sa vlastne zberajú IOC, IOA, IOE, IOC indicators of compromise, IOA indicators of attack, IOE indicators of exposure. To sú všetko príznaky, keď robíte threat hunting ako analytici SOCu. Tieto informácie potrebujete na to, aby ste vedeli dohľadať, jak hlboko a kde všade sa útok v danej organizácii dostal. SIEM a SOAR. Termín XDR, EDR, hovorí vám to niečo? Máte s tým nejakú skúsenosť? OK. Ja si myslím, ja sa domnievam, že SIEM bude prežitok. SIEM sublimuje alebo zožerie ho vlastne technológia, ktoré dneska hovoríme XDR, Extended Detection Response systémy. A tie budú vlastne, to budú akoby také portále, ktoré ako keby budú moderné, tie nové SIEMy. SIEM a SOAR je o automatizácii. To znamená, že ak chcete úspešne dneska riadiť bezpečnosť, tak jeden z veľmi dobrých alebo žiadaných pracovných pozícií, ktorú dneska vidíme, sú ľudia, ktorí vedia integrovať API rozhrania, ľudia, ktorí vedia písať playbooky a vedia vlastne analyzovať tieto vektory útokov a na ne písať vlastne nejakým spôsobom detekčné pravidla. SOAR je akoby nadstavba SIEMu, ale nie je to samospásna technológia. Krutosť SOARu je v tom, že vy ako človek máte možnosť zvažovať nejaké atribúty, na základe ktorých sa rozhodnete, a to rozhodnutie znamená odpojenie od internetu, odpojenie od prevádzky, izolácia daného systému, fríznutie daného užívateľa, znemožnenie práce a tak ďalej. SOAR na základe kritérií, ktoré napíšete, to urobí automaticky, urobí to okamžite, urobí to rýchlo, ale urobí to neľútostne. To znamená, že nechápe kontext. Ak by som odpojil nemocničný systém, ktorý zabezpečuje dýchanie pacientov len preto, že by som zle vyhodnotil vektor útoku, SOAR ho vypne. Ale vy ako človek ho nevypnete. Čiže iba chcem povedať, že tá automatizácia nie je všemocná. Chcem povedať to, že nemáme stále doriešené, ak niekto napíše nejaký algoritmus, kto nesie zodpovednosť za rozhodnutia toho algoritmu, ak urobí nesprávne rozhodnutie. Takže to sú problémy, s ktorými pri automatizácii stále zápasíme a treba k tomu pristupovať veľmi citlivo a veľmi sa dobre rozhodovať, akú kompetenciu z tej ľudskej kompetencie odovzdáte tej automatizácie, respektíve, aby ste vždy mali možnosť vstúpiť do procesu schvaľovania kritických rozhodnutí. OK. Čo je SIEM? Čo robí SIEM? SIEM je v podstate veľmi tupý systém. Ako je to niečo, čo zberá raw logy, ukladá ich a potom ich zobrazuje tej operatíve. Máme tam parsery. Parsery robia to, že sa pozerajú na tie raw logy a normalizujú ten výstup tak, aby bol pre človeka použiteľný, ľahko čitateľný, ľahko vyhodnotiteľný. Ďalšia vec, ktorú vlastne robia či už automatizovanú analýzu, alebo manuálnu analýzu písaním rôznych query na rôzne dotazy, ktoré v rámci tých dát máte. Automatizovanú dokážu robiť na základe, jak som spomínal, určitých vstupov v rámci threat intelu. To znamená, nie je na to treba vás. Moderné SIEM systémy už dneska vlastne tieto analýzy robia doslova out of box. Neznamená to, že to musíte nejak pracne písať.
Ďalšiu vec, ktorú pre vás robí SIEM, dokáže sledovať compliance. Na základe behaviorálnych charakteristík a to, čo sa vlastne deje v rámci tej infraštruktúry, dokáže povedať, že, ja neviem, v kapitole enkrypcie, diskov, full disk encryption, vaša organizácia sa nachádza v takej úrovni. To, že máte niekde neurobenú enkrypciu disku a tak ďalej, to je niečo, čo ten SIEM dokáže na základe tých vstupných dát sám zberať a vyhodnocovať. Ďalšia dôležitá úloha SIEMu je korelovať. Korelovať pravidlá alebo korelovať udalosti tak, aby ste vedeli pochopiť celú skladbu útoku. To znamená, odkiaľ prišiel ten útok, cez aký kanál, cez akú aplikáciu, jakým spôsobom sa šíril a v podstate v rámci tej korelácie dokážete v podstate urobiť veľmi efektívne rozhodnutie v rámci tej organizácie. Ďalšia vec je to, čo robí SIEM reporting. A ak niekto z vás niekedy robil nejaký vulnerability scan a dostali ste výstup, ktorý sa dá bez problémov pri väčšej organizácii o rozsahu 1000 serverov, takýto výstup môže byť aj 5000 strán, písať na to report je šialenstvo. To je niečo, čo ten SIEM dokáže v podstate robiť akoby za vás. Môžeme sa baviť o tom, v akej kvalite, ale dokáže to robiť za vás. Ďalšia vec je SIEM bez threat intelu, a na to si treba dať dosť pozor, nemá význam. Jak som hovoril, je to tupý systém, ktorý loguje, zberá logy na nejakom mieste a nad ním robíte nejaké query. Bez threat intelu, threat intelligence, ten systém je vlastne doslova bezcenný. Tam je dosť dobré si potom pozrieť, že či ten SIEM, ktorý používa ten zákazník, alebo chce používať, je otvoreným systémom, alebo naopak ten vendor, alebo ten výrobca daného riešenia to robí ako uzavretý systém. V neposlednom rade musí byť ten systém schopný robiť archiváciu udalostí. Prečo archiváciu udalostí? Keď v danom čase sa urobí nový typ, nový vektor útoku, my niekedy sa nevieme správne spýtať. Keď sa neviete správne spýtať, neviete vyhodnotiť, aké dáta vlastne máte dotazovať, aby ten systém zobrazil. A v rámci archivácie, keď sa dozviete napríklad, teraz máte jeden z proof of conceptov nedávno robený Silver SAML, čo je autentifikačný proces, SAML, autentifikačný proces pri prihlasovaní identity alebo používateľa do daného systému. Ktorý vieme, teraz sme robili na jeho proof of concept, dá sa reálne uskutočniť. Na základe toho ja viem robiť retroscan na základe archivovaných dát a viem povedať organizácii, či v minulosti sme neboli napadnutí týmto typom útoku. Tá archivácia je aj kvôli takejto pragmatickej veci a samozrejme archivácia je kvôli tomu, nový zákon o kybernetickej bezpečnosti vyžaduje 18 mesiacov archivovať dáta pre privilegovaných používateľov. Privilegovaní používateľia sú administrátori daných systémov, dodávateľia, ktorí môžu konfigurovať, meniť nastavenia daných systémov. A pri bežných užívateľov je to 12 mesiacov. Čiže tam sa to ukladá aj z pohľadu ako nejakého právneho dopadu. To znamená, že ak vy zistíte niečo nekalé, musíte mať podklady, na základe ktorých môžete zase robiť nejaké právne kroky. V prípade útoku organizácie je dosť dôležité, aby tá mentalita v rámci tej organizácie bola taká, že netutlať, ale normálne si pripustiť, že áno, že útok sa stal a môžeme ho ďalej analyzovať. OK. Čiže keď si zoberieme SIEM, je to systém, ktorý blízko reálneho času vyhodnocuje udalosti, váhuje tieto udalosti a rozhoduje sa o tom, či to bude udalosť závažná, to znamená, že či to bude incident, alebo to bude iba udalosť. Keď je to udalosť, zahodíte, idete ďalej. Keď je to incident, robíte investigatívu. Čiže bezpečnostný monitoring v rámci NOC-u dokáže robiť prevádzkový monitoring a v podstate dokáže nejakým spôsobom robiť governance pre danú organizáciu. Aké sú možnosti nasadenia SIEMu, form factors, alebo čo sa dneska dokáže pre toho klienta poskytnúť? Dokážeme dneska dať tomu klientovú hardwareovú appliance. To znamená predkonfigurovaný hardwareový box. Nevýhoda predkonfigurovaného hardwareového boxu, napriek tomu, že na ňo máte SLAčku, na ňo máte nejakú garanciu, má iba limitovanú kapacitu. Pre
70% organizácií v rámci Českej republiky hardwareový box takéhoto charakteru je absolútne dostatočný. Samozrejme, ako náhle idete do virtuálnych systémov, virtualizácie, výhoda virtualizácie je škálovateľnosť. To znamená, že viete tie systémy naťahovať, škálovať podľa potreby, alebo naopak zase deškálovať podľa potreby. No a potom softwarová distribúcia, či už je to bring your own license, alebo je nejaký kus softwaru, ktorý si nainštalujete na nejaký operačný systém. Ďalšia vec, ktorú dokážeme tým klientom poskytnúť, je SaaS, Software as a Service, či už v ich privátnom cloude, alebo v nejakom verejnom cloude. A v rámci SaaSu dokážeme vlastne simulovať aj multi-tenancy. To znamená, že ak by ste pracovali pre organizáciu, ktorá je tzv. Managed Security Service Provider, tak v takom prípade by ste spravovali akoby viacero entít, viacero organizácií túto službu a tomu hovoríme vlastne multi-tenant mode. Je tzv. Pravá multitenancy a je tzv. Čiastková multitenancy. Tá rigidná multitenancy je tak robená, že tá izolácia tých dát a databáz je akoby osamostatnená, kdežto tá druhá vetva je taká pseudoizolácia, kedy je jedna veľká databáza a robí sa tam nejaká segmentácia. OK, služby, dohľadové služby, môžete robiť threat intel, alebo tu je to nazvané bezpečnostné spravodajstvo, a v podstate môžete využívať, jak som už predtým hovoril, IOC, IOA, IOE, odoberať vlastne výsledky toho threat intelu. Ktorí ste zástancami open source tunak? Open source je lepší ako... Open source je lepší, hej? 1, 2, 3. OK. Akože áno, do istej miery, ale keď odídete z tej organizácie a tá organizácia tú vašu kompetenciu stratí, tak ten open source je problematický. Problém, ktorý ja vidím v open sourceu, keď robíte threat modeling, mnohokrát nemáte napísané, jak ten kód a tá analýza toho kódu a tak ďalej, jak je urobená, voči čomu mám nastavovať bezpečnosť, keď nemám správne urobený threat modeling. Open source z pohľadu obstarania toho prvotnej investície je nižšia cena, ale z pohľadu prevádzky open sourceu nevyhnutne to musí byť nižšia cena. Nehovorím, že a priori to musí byť vyššia. Ak máte naozaj software house interný, tak open source akože super. Nevýhody open sourceu je, že v istom bode niektoré organizácie, dajme tomu ten open sourceový projekt odkúpia, urobia s neho komerčný a tak ďalej, nejaká kontinuita vývoju toho softvéru, spoliehate sa na komunitu entuziastov, ako má to svoje rizika. Komerčné riešenia, keď sa pozriete na TCO, keď rátate TCO, lebo to je niečo, čo asi organizácie, pre ktoré budete pracovať, ak budete chcieť niečo kúpiť pre seba, nejaký nástroj, väčšinou váš finančný riaditeľ sa vás pýta, OK, aká je TCO? Total Cost of Ownership. Obstaranie riešenia, hostovanie riešenia, chladenie serverov, elektrika, SLAčky, maintenance, čiže to sú všetko TCO náklady. Tie úvodné náklady sú vyššie, ale tie už ďalšie náklady sú relatívne v pohode. Teraz dosť často sa veľa vendorov prechádza na subscription model a tzv. Perpetual model. Perpetual znamená, kupujete si ročnú licenciu, subscription je flexibilnejší, väčšinou ten počiatočný náklad je nižší, ale pri subscription napríklad v 3. roku už preplácate tú perpetuálnu licenciu. Čiže tam prichádzajú do úvahy alebo prichádzajú do hry aj takéto faktory. Ďalšia vec je z pohľadu implementácie, máte tým ľudí, máte nejakých supporťakov, máte nejakú komunitu, ktorá garantuje, že bude podporovať tento software. Je tam nejaká roadmapa, ktorá u open sourceu nie že neexistuje, ale je taká akože vágna. Keď niekomu napadne, sa dobre vyspí, vyvinie nejaký tool, vyvinie nejakú funkcionalitu daného a zaimplementuje. Takže to je asi takom rozsahu, že keď firma dojde, že chceme open source, majú tam nejaké open source entuziastov, tak sa snažíme pochopiť, že či tá organizácia naozaj má kapacitu tento open source aj reálne podporovať.
Toto som sem dal niečo navyše a dal som to kvôli tomu, že pravdepodobne, keď budete robiť analýzu vlastne toho prípadu pre nejakého zákazníka, toto sú otázky, ktoré sa pýta na toho zákazníka. Bohužiaľ, na väčšinu otázok ten zákazník nie je schopný odpovedať. Čiže doslova si ich musíte vymyslieť, musíte to nejako navnímať, ale predtým, než vôbec začnete hovoriť o soku, o sieme ako takom, tak toto je vlastne set otázok, ktorý sa vlastne toho zákazníka snažím spýtať a dostať nejakú odpoveď. Už som na začiatku hovoril, že bez use caseov to nemá zmysel. To, že nejaká organizačná jednotka českej vlády napíše výzvu a povie, a teraz si všetci kupujte SIEM, lebo máme z Európskej únie peniaze, je zlá praktika. Tak to nefunguje. Tie SIEMy v tých firmách, keď sa tam vrátime po nejakých 8 mesiacoch, po roku, naspäť do tej firmy, žerú elektriku. Nikto sa do nich nepozerá, nikto nič nevyhodnocuje, žerú elektriku. Ako je to veľmi náročný systém práve pre človeka. Analytik SOKu, životnosť analytika SOKu, podľa nejakých štatistík, čo som čítal, je 2 roky. Po 2 rokoch, ak ten človek nie je autista a je normálne sociálne použiteľný, vyhorí. Jednoducho nie sme koncipovaní na to pozerať do tých obrazoviek a do nekonečna pracovať nad tým. Až na pár výnimiek, ktoré vlastne fungujú. OK, tunak som dal, že prečo, alebo SIEM, že v jakom tom rámci toho celého ekosystému pôsobí. Toto je konkrétne NIST 800-53, je to americký štandard, ktorý ja mám veľmi rád. Mám ho rád, pretože je pragmatický a zameriava sa výslovne na praktické veci v rámci tých organizácií. Keď hovoríte o bezpečnosti dneska, sa zameriavame, keď staviame bezpečnostné riešenia, vždy sa na to pozerajte jak na platformu. Na začiatku, keď vy niečomu teraz nerozumiete, predstavte si, že dojdete za majiteľom firmy, ktorý rozumie financiám alebo rozumie tomu, čo robí a začnete mu hovoriť o security. Ako neexistuje, aby vám pochopil. Ako bude kývať. Ale odíde a to vám garantujem, akože vôbec nič nepochopil. Toto je platforma, to je tá komplexita. Vždy, keď pracujete s klientom alebo budete pracovať s klientom, či už to bude váš interný klient v rámci nejakej organizácie alebo budete pracovať externe, začnite v malom. Začnite naozaj toho slona porcovať, naozaj na plátky, postupne ho servírovať. Toto, čo je za mnou, 98% majiteľov firiem nemá šancu poňať. Dokáže poňať, že musia mať nejakú viditeľnosť. Dokážu poňať, že musia vedieť identifikovať to, aby niečo robili. Dokážu pochopiť, že majú nejaké aktíva, ktoré majú chrániť. Ale nedokážu pochopiť, ktoré aktívum má byť viac chránené a ktoré má byť menej chránené. Prečo ADčko má byť viac chránené, jak nejaký server s excelovskými tabulkami? No lebo keď mu nabúram ADčko, tak som sa zmocnil celej firmy. To je jednoducho mimo ich kompetenciu. Detekcia, reakcia a obnova. Keď robíme security assessmenty pre organizácii, tak v reakcii horko ťažko tie firmy sa vyšplhajú na 10%, keď to robíme váhovanie. Čiže táto kapitola reakcie v tých organizáciách je akoby najviac alebo najproblematickejšia a najkomplexnejšia. Keď si pozrieme, ako vyzerá platforma, tento obrázok je zobratý z Microsoftu, jak to vníma Microsoft, jak vyzerá platforma, ktorú analyzujeme, alebo čo robíme. Tuto nado mňou sú vlastne koncové zariadenia, ako sú notebooky, ako sú servery, môžu to byť aj servery prakticky, alebo ako sú tablety, ako sú mobilné telefóny. To, čo sa mnohokrát zabúda na tých organizáciách, že tieto malé hračky už dneska majú minimálne 8 jadier a ich výpočetný výkon je celkom slušný. A keď sme raz robili jeden proof of concept na jednu národnú banku, tak s 2 mobilnými telefónmi sme im urobili DDoS. Sme vlastne odpálili banku. Nebola schopná príjmať dáta od ostatných organizácií.
Takže nepodceňovať, mobilné telefóny sú naozaj dneska veľmi seriózne výpočetné zariadenia, ktoré sa dajú využiť na útoky, alebo sa dajú využiť v rámci sociálneho inžinierstva na útočenie na ľudský element. Potom tam máme vlastne to, čo je on-prem, to znamená to, čo tá firma má u seba, a dneska je trend tie firmy presúvať vlastne do cloudu. Definícia cloudu, moja definícia cloudu, nie je to nič iné ako počítač niekde inde. V podstate vás až veľmi nezaujíma kde. A dokonca nie, že počítač, ale že kus kódu, ktorý beží na nejakej fyzickej platforme niekde inde. V rámci compliance a v rámci nejakých štandardov prenosu dát to niekde inde je samozrejme dôležité. Mali by ste vedieť, že to je minimálne v európskom kontexte, v európskom geopolitickom kontexte, že to nebeží, dajme tomu v Rusku, alebo hoci kde inde. Ďalšia vec, ktorá tam je, sú vlastne v rámci toho cloudu, sú rôzne typy služieb, ako je Platform as a Service, SaaSko, alebo Infrastructure as a Service. Tam sú rôzne vlastne mechanizmy. Ak máte toto postavené, tak ste úspešne postavili silo. Neviem, jak sa to povie inak. Silos, to znamená, že postavili ste niečo, čo medzi sebou nekomunikuje. Postavili ste niečo, čo neviete komplexne vyhodnocovať. Na to, aby sme toto vedeli vyhodnocovať, musíme doplniť práve tie naše security hračky, to znamená, ktoré idú horizontálne cez všetky platformy, ktoré ťahajú do seba dáta, či už je to configuration management, change management, patch management, vulnerability management, identity management. A v podstate všetky tieto systémy krmia, a to sú tie systémy, o ktorých sa vlastne budeme baviť, krmia SIEMy a krmia SOARy. Na rozdiel od SOARu, SOAR má aj spätnú šípku, to znamená, že on aktívne rekonfiguruje zariadenia. Tunak som vám dal zase z Gartneru, ako to vidí Gartner, ten istý obrázok, iná grafika. Predpokladám, že veľmi jednoduchá. To, čo je zelené, je to, čo vstupuje do informačných systémov. Potom, čo sú tie asety, to je to, čo sa snažíme chrániť, ktoré pracujú s tými dátami. Čiže informácie meníme na dáta, tie dáta sú uložené na tých asetoch a s nimi v podstate pracujeme. Tá vrstva, o ktorej hovoríme v rámci SOC-u, je ten žltý box. To je vlastne tá vrstva, ktorá robí tú analýzu a zobrazovanie všetkých tých informácií. OK, toto je niečo, čo asi nebudeme vás tým zapodievať, zdržať. OK, toto je dôležité. SOC má viacero názvov. Prečo je názov dôležitý? Keď niečo predávam, mal by reprezentovať to, čo to naozaj robí. Čiže Security Operations Center, Cyber Intelligence Center, nerobí to isté, jak Security Operations Center, Cyber Security Center, Cyber Defense Center, to je už celkom zaujímavé, to je to, čo klienti majú záujem, chcú jednoducho, aby ste ich reálne chránili, čiže má mať splňať obrannú funkciu, má váš SOC robiť defense. Ja razím filozofiu, ktorá je veľmi kontroverzná, ale keď už niekto na mňa zaútočí, tak nie som žito, aby som sa nechal mlátiť. Jednoducho mám plné právo zaútočiť na subjekt, ktorý útočí na mňa. A ja sa domnievam, že mám právo ho eliminovať. Problém s touto filozofiou je to, keď urobíte zombie computer, dajme tomu, bude to nemocnica, ktorá bude útočiť na váš subjekt a vy odpálite nemocničné systémy. Právne to je problém. Z mojej stránky som sa bránil proti kybernetickému útoku. Ja neviem, to je môj názor a dúfam, že ja si myslím, že do budúcna tento typ technológie, ktorý bude mať kapacitu tzv. Self-defense mechanizmu a bude vedieť eliminovať útočníka, že to budú budúce kybernetické systémy. Je neúnosné, aby sme stále sa iba pasívne bránili kybernetickým útokom. Jednoducho my musíme aktívne vstupovať do toho reťazca. V rámci SOC-ov a vyhodnocenia tých vecí si myslím, že dostanete dostatočné množstvo údajov a dát, aby ste vedeli robiť aj tú defense, nie iba tú offense. Cyber Fusion Center. Cyber Fusion to je niečo ako fusion
kuchyne, kulinárske veci, všetko tam nahážete, zmiešate to, urobíte pekný plating a je z toho špecialita. No a potom vládne jednotky alebo aj armádne jednotky, to už sú jednotky, ktoré, keď už nastane prúser, tak prídu a riešia vlastne tie incidenty. Čiže SOC nie je jednoznačná definícia. Vždy je dôležité si ujasniť, čo má spĺňať. A ten názov vlastne potom aj hovorí tomu klientovi, aký typ služby ten SOC pre toho klienta robí. Môže robiť viacero naraz. Čiže to je to, čo chceme, aby robil. Threat hunting, veľmi zaujímavá vec a preto si myslím, že CME sa sublimujú práve do XDR systémov, lebo práve vďaka tejto funkcionalite threat huntingu XDR systémy sú ďaleko efektívnejšie tým, že majú agentov na koncových staniciach, vedia vlastne vyhodnocovať správanie toho subjektu a preventívne na základe či už AIčkových mechanizmov vlastne vyhodnocovať preventívne nejaké útoky. OK, takže toto je to, čo vlastne SOC môže robiť a teraz sa jedná aj o to, že akú má vyspelosť daný SOC. Alebo respektíve skôr, jak sa na SOC môžeme pozerať. Jak to vidí klient. Klient to vidí tak, že SOC je pre neho black box. V podstate vášho klienta až tak veľmi nezaujíma, čo sa deje vnútri, ale zaujíma ho, jak ste efektívni a jak ten výstup, ktorý odtiaľ dostávate, viete vlastne urobiť tzv. Actionable intelligence. Viete urobiť tie kroky, ktoré ho reálne chránia alebo sa dozvie o tom, čo sa vnútri deje. Čiže vstup, vnútri sa niečo deje, výstup, do toho vstupujú viaceré analytické prvky, či už odoberané zvonku, alebo tá analýza v rámci daného systému, korelačné mechanizmy a tak ďalej, až potom na konci je nejaká náprava, mitigácia vlastne problému, ktorý vlastne funguje. Dneska nad všetkým vlastne, ak niečo nemá nálepku AI, tak je to už pomaly nepredajné. Trošku to je marketingovo zneužité. Termín AI si myslím, že je nesprávne používaný, ale jednoducho ten marketing je mocný a v rámci toho to ako keby funguje. V podstate dneska neexistuje v rámci tých SOC-ov nejaké efektívne AI. To, čo tam je iba machine learning, nič viac. Akože, že nie je to žiadny zázrak. To, čo sa deje v rámci moderných SOC-ov, či už sa pridávajú alebo pripájajú k SOC-om LLM-ka, ako je GPT a podobne, tak on na základe určitých výstupov vie interpretovať to, čo ten systém vyhodnocuje. Čiže vie povedať, popísať ten vektor útoku a nie len to, ale vie aj reálne povedať, aké kroky by mal ten daný človek, ktorý sa stará o nejaké aktívum, vykonať. Čiže dneska sú tie SOCy zdánlivo inteligentné, ale iba zdánlivo. Neviem, či poznáte termín AI hallucination, keď AI nedokáže nájsť správnu odpoveď na základe LLM modelu, Large Language Model, tak si začne vymýšľať. Jednoducho si vymyslí tú odpoveď. Ono vám nejak odpovedať musí. To, či vám odpovie správne, ho nezaujíma, ale vám nejako odpovie. Takže pozor na používanie AI. Nie je samospásne. Aké sú výhody SOCu alebo používania vlastne SOCu v daných organizáciách? To znamená, to, čo si od tej investície ten klient sľubuje, väčšia efektivita, zvýšenie viditeľnosti, zvýšenie akčného rádiu a hlavne prevencia pred danými hrozbami. Čiže toto sú veci, prečo ten klient zdánlivo si ten SOC objednáva alebo si myslí, že si ho objednáva. A to, čo ja vidím v Čechách, už sa to zlepšuje, ale väčšina tých SOCov nie je nič iné, iba ako posúvači alertov. Oni reálne, a to je k môjmu veľkému sklamaniu, mnohé SOCy, ktoré sú dneska komerčne dostupné, reálne neriešia kybernetické útoky. Vidia ťa nejaký alert, dajme tomu z nejakého systému a posúvajú to na klienta. Akože úplne, že doslova, že vyhodené peniaze. Ďalšia vec je, to súvisí s funkcionalitou SOCu, takzvané maturity SOCu. To znamená, že jak vyspelý ten SOC je. Tunak máte graf, ktorý má keby 5 stupňov, L1 až L5.
kde v podstate v rámci tej L5 je už doslova prediktívna analytika a ten SOC je akoby plne automatizovaný systém. V Čechách som takýto SOC nevidel. Horko ťažko L3, ale to je maximum. Si dovolím tvrdiť, že to sú 3 systémy v Čechách, ktoré takto fungujú, ale gro sa iba približuje k tomu, alebo čiastkovo. Tam si môžete všimnúť aj, aké technológie na tom grafe sú vlastne tam nasadené na to, aby ste vedeli vlastne efektívne vykonávať danú prácu. Alebo prácu s tými dátami. To, čo je dôležité pri SOCu, je, že aj SOC je služba a má byť auditovateľná. SOC 2 je štandard, je to americký štandard vyhodnocovania SOCov a keď SOC má nálepku, to je jak keď ten Polraj chodil po reštauráciách a dával im 1, 2, 3 hviezdičky, alebo čo im to dával, tak keď máte toto, ste vrátane efektívna organizácia a naozaj viete, čo robíte. A nielen to, že viete, čo robíte, nezávislá organizácia potvrdila, že naozaj to, čo robíte, je správne. Čiže keď už niekam vyhodiť peniaze, treba sa pozrieť, či majú SOC 2. Myslím, že v Čechách už sú organizácie, ktoré majú aj SOC 2 certifikáciu. Ďalšia vec je, v rámci SecOps týmu sú role, ktoré fungujú v rámci toho SecOps. Tiež sú tam L1 až, dajme tomu, L4 role v závislosti od toho, čo ten daný človek robí alebo čo zabezpečuje. Čiže jedna rola, alebo tá úvodná rola je bezpečnostný analytik. To je ten robotník lopaty. To je ten, ktorý sa pozerá, vyhodnocuje, zbiera, dajme tomu, môže robiť určité služby, dajme tomu, môže L1 robiť sken zraniteľnosti danej organizácii v nejakom periodickom režime, alebo to automatizovať, tieto veci. Ďalšia vec je spracovateľ bezpečnostných udalostí. To je človek, ktorý rozhoduje o tom, či je tá udalosť udalosťou, alebo je už incidentom. Samozrejme, že tie SIEMy dneska vám to predhodnotia, povedia vám, ale vy sa reálne musíte rozhodnúť, čo to je. Ako náhle to je incident, odchádza to na analýzu forenznému analytikovi. A forenzný analytik na tom pracuje. Pri forenznej analýze títo ľudia sú relatívne veľmi zaujímaví z pohľadu funkčnosti, jak fungujú. A treba si trošičku dávať pozor, jak ich človek zaťažuje. Keď im dáte KPI, Key Performance Indicatory, od toho, jak rýchlo riešia incidenty, tak my ako ľudia samozrejme chceme si zaslúžiť nejakú mzdu alebo nejaké uznanie, alebo v rebríčku, keď to nedaj Bože, vyhodnocujete, kto je najlepší analytik, tak si vyberiete incidenty, ktoré ste už v minulosti riešili, poznáte riešenie a tým pádom ich rýchlo vyriešite. Nebudete si vyberať incidenty, ktoré sú pre vás nové, neznáme a vyžadujú naozaj časovo náročnú analýzu. Čiže aj pri SOCu, keď už nastavujete tie procesy tým ľuďom a chcete merať výkonnosť toho SOCu, treba si hrozne dávať pozor, akú metriku zvolíte. Napríklad človek, ktorý pracuje spôsobom, že si bere naozaj ťažké prípady a nevyhodnotí to do 15 alebo 20 minút, je pre mňa ďaleko cennejší. Nech mu to trvá 3 dní, nech mu to trvá 5 dní, ale je to pre mňa cenný človek. Čiže z pohľadu rýchlosti a počtu vyriešených incidentov a prípadov bude asi na poslednom mieste. Z pohľadu prínosu pre organizáciu je to pre mňa človek na prvom mieste. Čiže vy sa musíte rozumne rozhodnúť, či máte manažera, ktorý je dostatočne tupý, alebo máte manažera, ktorý rozmýšľa a vie a chápe aj pozadie tejto operatívy. Ďalšia vec je, na čo si určite dajte pozor. To, že robíte analytika SOCu, neznamená, že sa máte starať o tie nástroje. O tie nástroje, ktoré ten SOC zabezpečujú technologicky, má byť špeciálna rola. Nemáte to robiť vy. To vás zbytočne zaťažuje a treba si vlastne na to dať pozor.
No a samozrejme sú tam potom už ďalšie role, ktoré sú pridružené k SOKu, ako sú CISO, ako sú architekti a tak ďalej, ktoré ako keby nemajú s tým SOKom nič spoločné, ale pri implementácii alebo rozhodovaní určitej stratégie oni poskytujú vlastne tie strategické dáta, jak bude čo, akým spôsobom nastavené. Tunak sú rôzne modely, ktoré vlastne v rámci SOKu existujú, či už je to virtuálny SOK, dedikovaný SOK, multifunctional SOK, hybrid SOK, a v podstate v rámci toho je možnosť vlastne nejakým spôsobom sa zapájať do toho. Dedikovaný SOK je asi taký najnáročnejší pre tú organizáciu, keď je to malá organizácia, nemá zmysel, aby mala dedikovaný SOK, skôr sa baviť o nich nejaké multifunctional alebo hybridnom SOKu. Čiže toto sú ďalšie veci, ktoré vstupujú v rámci toho SOKu do daného súkolia a nejakým spôsobom sa to vyhodnocuje. OK, detekcia, prevencia, ochrana. To sú 3 veci, ktoré vlastne SOK musí vedieť splniť. Je pravidlo 1, 10, 60. Do 1 minúty musím detekovať. Do 10 minút musím vedieť vyhodnotiť. Do 60 minút musím vedieť robiť remediáciu. Musím vedieť postaviť riešenie. Je to dosť kruté pravidlo, keď si zoberiete, že dneska útočník nepozorovane dokáže fungovať v nejakej organizácii 270 dní, aby bol deteknutý. A vy máte vyhodnocovať niečo do minúty. Čiže naozaj, keď chcete postaviť veľmi výkonný SOK, toto je vlastne tá metrika, ktorá sa nejakým spôsobom od toho očakávajú. V Čechách takýto SOK neexistuje, ktorý by toto vedel robiť. Jednoducho je to fakt akože úplne drsná metrika. Ale jednoducho treba vlastne na to myslieť. Poďme sa pozrieť, ako by sme stavali SOK. SOK je niečo ako ten dáždnik nad všetkým, ktorý vlastne v sebe má vlastne tie procedúry a združuje do seba tie technológie. Čiže tá prvá vec, stavebný blok je, že má byť nejaké bezpečnostné povedomie. Bez podpory manažmentu žiadny SOK nikdy nevybudujete. Vy budete zasahovať do všetkých systémov v rámci danej organizácie. Ďalšia vec. Potrebujete technológie, ktoré sú schopné detekovať anomálie v rámci danej organizácie. A neviem, či ste počuli o deception technológii. Deception technológia, môžete sa na to pozrieť ako na honeypoty, honeyfily, honey credentials. Sú to systémy, ktoré podvrhnete útočníkovi. Ja ich mám hrozne rád, lebo napríklad v OT-čku, Operational Technologies, čo sú priemyselné systémy, my nemôžeme robiť aktívne operácie. Nemôžeme zasahovať do operatívy robotov. Neviem, či niekto z vás niekedy bol v nejakej výrobnej fabrike, ale zastavenie fabriky alebo určitého technologického procesu odhliadnúť od škôd znamená doslova zničenie tej technológie. Tá technológia, dáme tomu železiárne vysokovýkonné pece, keď zastavíte na jeden deň a vychladnú, tak ich môžete vyhodiť. S tým už nič neurobíte. Čiže útok na železiárne, na takýto systém je niekoľko miliardová škoda. Čiže tá deception technológia slúži na to, že je akoby predhodená, že útočník, keď na ňu útočí, je to 100% incident. Jednoducho viete, že áno, že to je 100% útok. Bez toho, aby ste vystavovali vaše cenné systémy voči danému útoku alebo danému útočníkovi. To znamená, ak máte systémy, na ktoré nemôžu byť inštalovaní žiadni agenti, ktoré nemôžu byť aktívne skenované, tak deception technológia je úžasná technológia v rámci tohto konceptu. Nie je spásna, ale je jedna z technológií, ktoré môžete aj v týchto režimoch nasadzovať. Ďalšia je User Entity Behavioral Analytica. To znamená, že ona sleduje, táto technológia, správanie používateľa, čo robí používateľ, učí sa vaše normálne správanie a vyhodnocuje anomálne správanie, či už je krmená nejakým threat intelom, alebo reálne sa učí na vašom systéme, akým spôsobom fungujete. Ja neviem, máte autentifikáciu pomocou tváre,
zvyknete otvárať nejaké aplikácie, ak sa tam deje niečo nekalé, dokáže vlastne tie siemy nakrmiť tými dátami. Ďalšia vec je management zraniteľnosti alebo breach and attack simulation systémy, čo sú celkom fajn veci, to je, aké by ste robili pentesting. Samozrejme cyber threat intel a use casey a stavanie playbookov. Ak máte všetky tieto bloky nakonfigurované, ak máte všetky tieto technológie, akákoľvek chýbajúca časť znamená, že ste slepí a neviete niečo vyhodnocovať. To znamená, že nevidíte ten celý obrázok. Samozrejme, tie technológie, o ktorých hovorím, to sú 100 000 investície. Ak máte firmu, ktorá má 50 ľudí, ťažko povedať, že či dokáže takéto niečo absorbovať investične. OK. SOCy, Next Generation SOCy. By mali dokázať fungovať autonómne. To znamená, že mali by dokázať z tých dát vyhodnocovať to, čo je zaujímavé. Samozrejme, musia sa vedieť integrovať s veľkou plejadou technológií a musia vedieť absorbovať a rozumieť dátam, ktoré tieto technológie generujú a vyhodnocovať tieto dáta. Musia dokázať vyhodnocovať a na základe dostupných údajov nové vektory, nové typy útokov a konať preventívne. To znamená, že buď dokážu zasiahnuť do konfigurácie daného systému a zabrániť šíreniu útokov, alebo naopak na základe určitej informácií konfigurovať systémy tak, aby sa dokázali efektívne chrániť a v podstate predvídať tieto útoky. Čiže nové SOCy, keď už fungujú, nie sú reaktívne systémy, ale sú proaktívne systémy. Tu je iba príklad, aké sú možnosti vlastne reakcie na nejaký incident, čo ten SOC dokáže robiť, tam sú nejaké use casey a čo to znamená. Dokážu napríklad pridať, obohatiť dané logy, dokážu pridať nejakú ďalšiu hodnotu, pridať to na nejaký zoznam, dokážu samozrejme, ak sa jedná o 100% útok, 100% škodlivú vec, dokážu automaticky vymazať, či už je to mail, či už je to danú vec, dokážu to automaticky odstraňovať, dokážu vlastne robiť izoláciu. Čiže to je to, čo vlastne tie SOCy dneska v podstate dokážu tie moderné SOCy robiť. Ja som si tu zobral jeden príklad od výrobcu Fortinetu, ktorý má tiež distribuje, alebo má vo svojom portfóliu SIEM. A tu sú vlastne to, čo ten vendor tvrdí tým zákazníkom, že naša sila, nášho riešenia je práve v týchto oblastiach, ktoré sú vlastne zobrazené hore. To znamená, že vieme efektívne fungovať, vieme efektívne podporovať tieto operatívne veci a poskytovať tej organizácii potrebnú inteligenciu a chrániť túto organizáciu. Čiže toto je niečo, čo vy môžete, či už je to Gartneri, či už sú to Forrester, či už sú to iné organizácie, keď už porovnávate SOCy, a keď už porovnávate SIEMy, keď už porovnávate nejaké riešenia, vždy je dôležité si zistiť, na základe akej metriky dané veci boli robené. Tu iba v skratke ukážem top-level architektúru SIEMu. Toto je konkrétne SIEM od toho Fortinetu. Asi akým spôsobom to vyzerá, to znamená, akým spôsobom krmíme vlastne tie systémy, či už agentsky, či už nejakým syslogom, či už nejakým kolektorom, ktorý normalizuje a preposiela vlastne tieto udalosti, alebo nejakými protokolmi, či je to VMI a podobné protokoly, krmíme vlastne tie databázy. Je tam vlastne NOC, SOC a je tam Content Management databáza, ktorá má aktíva, voči ktorým sú vlastne postavené parsere a tie parsere vlastne vyhodnocujú tú skupinu dát a normalizujú ten výstup v podstate pre človeka. Keď si pozrieme trošku detailnejšie tú architektúru, tak máme tu supervisor, čo je centrálny prvok toho SIEMu,
ktorý má na sebe zavesenú databázu, či už je to ClickHouse databáza, alebo je to od Elastiku nejaká databáza, tam je možnosť nejakého výberu. V prípade, že to máte virtualizované, tak v rámci virtualizácie, ak tá organizácia narastie, ak výkon daného supervisora nie je dostatočný, môžeme vygenerovať ďalšie virtuálne inštancie, ktorým hovoríme workery. Workery robia predanalýzu a následne preposielajú udalosti do centrálneho supervisora a ten analytik pracuje nad supervízorom a robí vlastne všetky tie operácie nad supervízorom. Ďalšia vec je možnosť nasadenia kolektorov. Keď máte geograficky členenú lokalitu, môžete nasadzovať kolektory, čo sú či už hardwareové alebo virtuálne zariadenia. A kolektor robí to, že zberá udalosti z danej lokality, komprimuje, šifruje a odosiela to na analýzu, či už je to workerovi alebo priamo vlastne supervisorovi, ktorý už následne spracúva. Taktiež v rámci tejto architektúry agenti sú tí, ktorí komunikujú s kolektorom a posielajú udalosti. Agenti robia granuálny zber logov v rámci danej inštancie, na ktorej sú nainštalovaní. Čiže toto je jednoduchá architektúra. Keď sa na to pozrieme z pohľadu virtuálnych strojov, tak nás to stojí okolo 4 virtuálne stroje. Dajme tomu jedna hardwareová appliance, ktorá vlastne si vyžaduje. Toto je už veľká organizácia, ktorá má túto architektúru, že je pomerne veľká organizácia. Väčšinou sa dá škálovať ten supervisor tak, že naozaj tých workerov nie je treba veľa. Ďalší pridaný element, jak sme si ukazovali v rámci tej skladby tých prvkov, ktoré majú analyzovať, je UEBA agent. UEBA agent vlastne urobí tú metriku na koncových zariadeniach a vyhodnocuje správanie používateľov. To znamená, to iný typ agenta, ako sa nasadzuje na servere. UEBA môže fungovať samozrejme aj na serveroch, ale je to vlastne agentský prístup, ktorý sa pozerá na daný systém. Toto je fajn inštalovať aj vtedy, keď ten človek je nejakým spôsobom mobilný, cestuje a podobné veci a nie je možné ho kontinuálne monitorovať, tak tento agent v podstate ako náhle získa nejakú konektivitu, odosiela tieto dáta a v podstate veľký SIEM dokáže vyhodnotiť aj periódu, kedy to zariadenie potenciálne nie je viditeľné pre ten centrálny systém. To, čo vnútri pracuje v tej UEBI, tá analytika, tak on sleduje v rámci toho systému správanie aplikácií, procesov, vlastne stav toho systému. A v podstate sú tam AIčkové algoritmy alebo machine learning algoritmy, ktoré vyhodnocujú v podstate nový typ správania a oni sa reálne akoby učia to správanie toho používateľa. Väčšinou dostávame otázku, OK, ak takýto systém nainštalujeme, ak tohto agenta na infikovaný systém, tak agent sa naučí zlé správanie. Tomu sa hovorí tzv. Algorithm poisoning. Čiže keď ten algoritmus ja uvediem do omylu, že to je normálne správanie, tak aj škodlivé správanie bude reportovať ako validné správanie. Našťastie tí vývojári na to mysleli a tieto algoritmy majú mechanizmus, kde sa dokážu sami opraviť. Ak takéto niečo nastane, on sa dokáže zreparovať z daného stavu a v podstate sa naozaj učí to správne správanie a vie veľmi presne vyhodnocovať to škodlivé správanie. V rámci threat intelu to, čo je dôležité, je, aby výrobca daného systému, a toto je možno, že trošičku je problém s open sourceom, vy máte veľa možností aj open sourceových threat intelov ťahať do daných systémov. Ťažko sa baviť o kvalite, či ten threat intel v rámci open sourceu je lepší, horší. Si to musíte skúsiť sami a porovnať, ale väčšina výrobcov má svoje vlastné laby a treba sa pozerať pri tej analýze, či ten výrobca figuruje v nejakej metrike,
týchto labov, vyhodnocuje sa to, jak sú efektívni a jak dokážu analyzovať nové vektory útokov a jak rýchlo to dokážu priniesť do danej platformy. Väčšina vendorov už keď sa vyskytne nový typ, nový vektor útoku, do 24 hodín dokážu na tú platformu doručiť tú intelligence prostredníctvom IOC, IOA alebo podobných techník. SIEM versus SOAR, alebo SIEM versus SOAR. Prečo, čo, akým spôsobom, jak sa čo doplňa, čo parazituje, čo vyhodnocuje. Niektoré SIEMy už dneska v podstate majú funkcionalitu SOARu a v podstate, keď hovoríme o SOCu, tak SOC, tá moja predstava, toto sú dva základné kamene SOCu. SIEM, SOAR ako naozaj komplementárne technológie voči sebe a v podstate nad nimi sa robí tá operatíva toho SOCu. Samozrejme, tam musí byť veľmi dobrá role-based administrácia, segregácia rolí, to je ako dosť dôležité. No a to, čo vlastne robí ten SOAR, jak sme si hovorili na začiatku, on automatizuje, môže konfigurovať, môže robiť response a závisí iba od vás, do jakej miery dovolíte tomu SOARu naozaj šahať na nejaké systémy. Alebo napríklad, keď máte brute force attack, SOAR je na to veľmi dobrá technológia, brute force attack je 100% potvrdený útok. V takom prípade SOAR urobí fríznutie daného accountu a útočník v podstate nemôže používať, ak je to centrálne riadený účet používateľa, v ADčku ho frízne a nemôže s tým účtom už nič robiť. To, ako vy ako človek, vám by to trvalo nejakú čas vôbec toto rozhodnutie robiť, na to je SOAR úplne akože ideálna technológia. OK. Toto je už iba k tomu v rámci tej automatizácie a skôr nejakým use caseom, jak by mohlo vyzerať nejaká skladba tých use caseov v rámci SOARu. A tunak je vlastne už taký záverečný slajd, jak vyzerá reálne SOC a SOAR playbook v rámci nejakej top-level architektúry v rámci daného systému, danej organizácie. Investícia do takého systému, tak hovoríme približne o, keď sme úplne na spodnej hranici, o 250 až 300 tisíc eur. Čiže nákup takej technológie je pomerne naozaj náročné pre danú organizáciu. To hovoríme o subscriptione. To znamená, že každý rok tá organizácia musí vykešovať túto sumu. Nehovoríme o hostingu danej technológie, nehovoríme o obsluhe danej technológie. Čiže toto sú veci, ktoré vstupujú vlastne do hry. A dneska tí klienti si myslím, že pre nich, pre väčšinu malých firiem, v Čechách 70% organizácií alebo firiem je okolo 150-200 ľudí. Čiže pre nich si myslím, že ďaleko je efektívnejšie odoberať ako službu. Teda ak to nie je nejaká super bohatá firma. Čím som sa už tiež stretol aj s takými bohatými firmami, že mali 50 serverov a stavali sme pre nich toto riešenie. Záleží od apetítu a možnosti ufinancovania tej organizácie. OK. Neviem, či sme sa zmestili do nejakého časového limitu. Máme ešte čas? Máte ešte čas? 15 minút? OK. Toto je už taká ako infografika, ako môže vyzerať tá optimalizácia toho celého procesu SOC versus SOAR pri tom nasadení, kde čo funguje, kto čo voči čomu reportuje a akým spôsobom vlastne to pracuje. Ako to je? Väčšinou dostávajú študenti tie prezentácie, alebo ich nedostávajú? Bola by to pre niekoho prínos mať túto prezentáciu? Alebo môžeme to dať vašej vyučujúcej? No, to je screenshotovanie.
To sú iba screenshoty z toho, aby ste videli, ako vyzerá ten SOAR, jak to funguje, aký je tam vlastne ten workflow. A toto je už niečo iné. Security Posture Management. Inak Security Posture Management, toto je zaujímavá oblasť, to je nová oblasť v najbližších 2 rokoch v rámci investícií firiem. To bude mať celkom slušný nábeh a je to dosť žiadaná technológia. Takisto ako Attack Surface Management je tiež akože žiadaná kompetencia. Čiže keby ste sa chceli pozrieť na niečo nové, BASCO je zaujímavé, ASRM, Attack Surface Risk Management, to sú všetko zaujímavé oblasti. Ak by ste sa chceli ďalej vzdelávať. Tu sme skúšali, či dokáže ešte tie prvotné verzie GPT napísať škodlivý kód a napriek tomu, že to malo filtre a blokovanie, tak sme ho príjmeli k tomu, aby nám napísal DLL injection exploit za pár sekúnd. Nový typ útoku. A fungoval úžasne. Dokonca tak, že sa vedel sám modifikovať. Čiže bol to polymorfný kód. Jak sa šíril, tak sa menil. Takže tá detekcia bola dosť náročná. No a potom sme už vymýšľali a robili sme ďalšie zlé veci. Takže asi tak. OK. Máte nejaké otázky, ktoré by vás zaujali? Ak sa niekto ostýcha spýtať, kľudne sa zastavte. Ak by niekto chcel v tejto oblasti predsa len profesne pôsobiť, tak nechajte mi kontakt. Ak by som vedel o organizáciách, ktoré by hľadali juniorov, tak viem vám posunúť tento kontakt. A už potom záleží na vašej šikovnosti, jak sa dokážete uplatniť v tejto oblasti. Ale jak som hovoril na začiatku, chlapci, ktorí robia zlé veci a neplatia dane, sú na tom lepšie finančne. Ale tým nehovorím, že by ste sa presunuli do tejto oblasti. Takže díky za vašu pozornosť a skúste sa spýtať, keď vás niečo zaujíma. K veci nemyslím úplne hocičo. Pre akú ešte raz organizáciu sa to bola otázka, že jak veľká organizácia. Skôr sa treba pozrieť na tú organizáciu, aké aktíva chráni. Ak máte, dajme tomu, právnu organizáciu, kedy únik zmluvy znamená, že toho právnika ten klient popraví, tak si myslím, že bude mať záujem. Tým hovorím, že tá hodnota dát, to, čo chráni, je ďaleko lepšie kritérium, jak sa pozerať na veľkosť organizácie. Čiže ak ste, dajme tomu, tým, že študujete na ČZU, čo je asi Zemedeľská univerzita, predpokladám, keď som sem išiel, tak tam bola nejaká environmentalistika a sme riešili jeden problém, kedy bola napadnutá čistička vody a keby ten útok sa dokonal, tak by to znamenalo, že tá čistička vody vypustí tie chemikálie do rieky a urobí akože doslova, že obrovskú environmentálnu katastrofu. Čiže pre takúto organizáciu, a potom sa treba pozerať na to, či tá škoda, ktorá vznikne tým útokom, prevyšuje investíciu do tej technológie. Ak škoda prevýši investíciu technológie, tak je to váš klient. Čiže tam sa vždy treba pozrieť nejakú zásadu primeranosti. To znamená, že či to dokážu prevádzkovať, či to dokážu uplatiť, či to, čo chránia, naozaj má tú hodnotu, čiže skôr týmto smerom sa treba pozerať. Oni si mysleli, že sú uzavretí. To bol ten for. Oni boli úplne odpojení, odrezaní, ale sme zistili, že tam mali admina a ten borec, tým, že tam mal z nejakého dôvodu, tá organizácia bola extrémne bohatá, ak to najprv poviem takto, mala naozaj veľký výpočetný výkon a on tedy riešil kryptomeny, asi tam postavil farmu, ten blázon pripojil ten systém do internetu a samozrejme, že bol to veľký priemyselný podnik, nemôžem povedať meno,
ale dostala sa tá infiltrácia. Našťastie sa už nepodarilo zaslať spätné inštrukcie na odpálenie útoku. Čiže sa to ako, no jednoducho, kreativita ľudí, ktorí sa starajú o systémy, si je niekedy neuveriteľná. A dneska v podstate v rámci smart gridov, či máte energetické systémy, smart gridy, ako je napríklad Siemens, ABB a podobné, v podstate oni sú konštantne pripojené nejakým spôsobom do internetu. A keď si myslia, že nie sú, tak sa spýtajte dodávateľa, ako robí vzdialenú správu tých systémov. Ako? Pošle holuba? Sa tam nejak pripojí. Čiže oni sú vždy oni si myslia, že nie sú pripojení. Vždy sú nejako pripojení. Hoď len na 5 minút, ale sú pripojení. A neviem, či ste sledovali útok na iránsku centrifugu, jakým spôsobom tam bola infiltrácia úplne izolovaného systému prostredníctvom USB systémov, USB zariadení. Že jednoducho natrafili na blázna, ktorý zobral USB zariadenie a praskol to do svojho stroja a vtedy sa natiahol kód. Ako ľudia sú hlúpi, my sme ľudia teda, ale akože sme hlúpi. Sme zvedaví a tá zvedavosť nás zabíja. A neopatrní. Ďalšia otázka. Chcel by niekto pracovať v SOKu? Cool. A čo, forenzný analytik? Shit. OK. Kudos. Dobre. Ako je to zaujímavá práca? To určite áno. Chce to naozaj mať takú mentalitu, naozaj, že vás to musí vás to hrozne baviť jednoducho. Takže o tom to je. Dobre. Ak nie sú žiadne otázky, tí, čo sa ostýchajú, sa kľudne môžete spýtať potom osobne tu. Není problém. Tak ja by som asi považoval dnešnú prednášku za úspešne ukončenú.